Seatu ide karta, tento rok zmodernizovaný Leon, nová Ibiza. A toto auto mnohí Slováci ešte ani nevideli naživo a už si ho zabukovali. Tak vám ho ukážeme. Seat Arona, mestský crossover. Španieli začali najväčšiu modelovú ofenzívu v histórii. Toto je teraz moderné, oplastovaný celý spodok, prahy, kolesá. Bočná línia ide pekne hore a zadnom cez stĺpiku vygravírovaná kerka X. Strecha môže byť v štyroch kombináciách. Môže byť oranžová, sivá, čierna alebo vlaku auta. Spolu až 68 kombinácií. Charakteristickým znakom Arony sú trojuholníkové svetlá a pekným akcentom sú tieto chromové detaily v maske. A ešte čosi, vystupujúce prelisy 3D do priestoru, ostré rysy auta, opäť charakteristický znak Seatov. Novinka sa neobáva ani ľahšieho terénu. Seat dáva s obľubou geografické názvy aut, takže Arona znamená obec na Kanárskych ostrovoch. Evidenčné číslo dali do piatých dverí, čiže týmto nárazníkom zvýraznili mohutnosť auta, ale tu nás dostali. Znaku už kufor neotvoríme, takto, ale má pekný objem, 400 litrov. V batožinovom priestore nechýbajú praktické háčiky na igelitky a šikovné dvojité dno. Teraz už sedím ako keby za sebou, je tu opäť v poriadku, dostatok miesta. Z kohotoradiel je trošku kolmejší, ale pohodlný, no a môžem si tu aj odložiť veci. Samozrejmosťou sú poťahy navrhnuté len pre tento model. Toto je akože interiér z Ibizy. Tým, že ale sedíme vyššie, získali sme viacej miesta a máme aj lepší výhľad. Pochváliť musíme sedadlá, sú dobre dimenzované až k zhybom kolien. Takéto lakťové opierky bývajú niekedy úsmevné, ale táto presne pasuje na lakeť. Multimediálny systém s navigáciou umiestnili ergonomicky vyššie do zorného poľa vodiča. Aj spolujazdec má úložný priestor na časopisy. Štartovacie tlačidlo pulzuje na červeno tlkotom srdca. Nechýba ani tempomat. Je prekvapujúce, že Seat Arona je v koncerne Volkswagen prvým crossoverom. Čiže nie je to Volkswagen, ktorý príde neskôr. Je to podvozková platforma Pola, Ibizy. Všetci výrobcovia nám potvrdzujú, že crossovery získavajú na obľúbe. A takisto je odklon od dieslov k benzínovým motorom. V tomto prípade, v prípade Seata Arona, ale štvorholku nečakajme, len pohon prednej nápravy, ale má samosvorný diferenciál. Litrový trojválec 85 kW. V prípade Excellence Seat Arona môže byť motor spriahnutý so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. Jej radenie je presné, kulisa je výborná a môže byť na želanie aj dvojspojkový automat DSG. Píšu mu spotrebu 5 litrov. Dá sa, ak človek jazdí sám. Ak sú zaťažené tieto auta, tak už nárast spotreby cítiť. Seat Arona bude mať jedno prvenstvo. V kategórii crossoverov v roku 2018 to bude prvý crossover, ktorý bude poháňaný alternatívnym palivom stlačeným zemným plynom CNG. Vpredu McPhersony máme 17-palcové disky kolies, môžu byť 16 až 18-palcové. Toto auto sa dá individualizovať, dajú sa dokúpiť rôzne balíky, napríklad dvojzónová klimatizácia, tá má tú funkciu, že odstraňuje na 99% aj alergény. Seat Arona je nad Ibizou, je pod Atecou, to je takisto nové SUV a zdedila mnoho asistenčných systémov od Ateky. Detekuje z boku prichádzajúce autopricúvanie, je tu kvalitná cúvacia kamera, je tu zádržný systém pri pohýňaní sa do kopca, rozoznáva únavu vodiča, mŕtvý uhol v spätných zrkadlách, takže je tu toho naozaj dosť. Dokonca tu bude hlasová služba, ktorá bude vodičovi vyhľadávať napríklad body záujmu, ak chce niekde bývanie alebo kde by natankoval. 300-wattový audiosystém postačuje, kvalitný. Subwoofer je vzadu v kufri. Z volantu môžeme obsluhovať všetko, čo potrebujeme. Páči sa nám, že na infotainmente máme ladenie zvuku klasickým otočným ovládačom a nie len vyťukávaním na displeju, lebo je to dotykové displeje v autách, to je vždy buď trafíš, alebo netrafíš. Toto je ale nabitá trieda crossoverov, takže Seat Arona to nebude mať ľahké. Kia Stonic, Hyundai Kona, Peugeot 2008, Honda HR-V, Citroën C3 Aircross, ďalší a ďalší prídu. To už záleží len na vkuse a toto auto je naozaj pekné a technicky veľmi vydarené. Sú 4 úrovne vybavenia,
Napríklad vo veľmi vyhľadávanej verzii FR, to je ako Formula Racing športová, je tu prešívanie palubovky, my máme taký kontrastný dekor, ale máme prešívaný volant, samozrejme je to umelá koža, hlavicu riadiacej páky, takisto prešívanú parkovaciu ručnú brzdu. No a fičíme. Dobre to je. Aronu vyrábajú výlučne v španielskej automobilke v Martorell. Z troch domácich fabrík má najväčšiu výrobnú kapacitu. Arona ide ako teplé rožky. Už na budúci rok príde Seat s ďalším veľkým SUV.